Dámy a páni, tu sa nachádzame v letisku v Bratislave. Vidíte, sa teším, keďže letím prvýkrát lietadlom a leteli sme Ryanairom, keďže som našiel nejaké lacné letenky. Dámy a páni, vítajte v krásnom slnečnom Korfu. Je 8 hodín a 20 minút, práve sme stali a vôbec sme nevedeli, jak bude vyzerať výhľad. A myslím si, že vyzerá fakt dobre. My sme došli a už bola tma vlastne, takže sme vôbec nevedeli výhľad, ale teraz keď sa pozriete, myslím si, že je to docela dobrý. Tento pes nás vlastne prvé ráno dovedol dole do mestečka, kde sme si dali kávu a nejaké croissanty a potom sme to samozrejme vychytali na pláži, ktorá bola akože fakt dobrá. Takže ľudia, momentálne sme na pláži, v našom mestečku, kde sme sa pro seba prechádzali po pláži a táto reštaurácia, ktorú vám teraz ukazujem, tak sa nám veľmi páčila. Bola milá, proste bola fajn. A toto je Baby Pink Hotel. Áno, počujete správne. On sa volal Pink Hotel, ja som ho volal Baby Pink, proste lebo sa mi to ľúbilo. A tu je bazén, v ktorom sme sa ani raz nekúpali. Takže teraz sa nachádzame na ubytku, je 10:39 a ja viem, že som už ukázal výhľad, ale proste keď odostrem, tak akože to je fakt úlet. Takže ľudia, momentálne sme na nejakom viewpointe a išli sme sem asi pol hodinu cca, to je výhľad. V tomto videu vlastne budú veci, ktoré sú na Korfu asi najkrajšie, takže to dopozerajte celé. Dámy a páni, momentálne sme na pláži a čakáme na západ slnka, ktorý bude fakt, že mega dobrý. Už len teraz to vyzerá fakt dobre. Fakt, že dobré farby sú, takže určite to dopozerajte, pretože bude fakt vyzerať mega dobre a bude to stať za to. Už sa schýluje k západu slnka a vyzerá to fakt zatiaľ mega dobre. Teším sa, keď to bude tá zlatá hodina, ale už teraz to vyzerá mega dobre. Sami sa na to pozrite. Dámy a páni, západ slnka práve už je asi z tých najlepších výhľad a sami sa pozrite, jak dobre to vyzerá. To je úplná nádhera. Mal som to na 0,6, ale keďže je už horšie svetlo, tak som to dal na jednotku a vyzerá to teraz si myslím oveľa lepšie. Wow, akože je fakt, že tých krajších západov slnka, čo som videl, ak nie náhodou ten najkrajší. Je 3:45, pred asi 15 minútami sme sa zobudili a dneska pôjdeme z nich na asi najkrajších pláží, čo tu je a na Cape Drastis, čo sú také fakt, že pekné, také biele útesy a mega sa teším, takže dopozerajte do konca. Ľudia, momentálne sa nachádzame v aute a ideme na Cape Drastis. A zatiaľ je cesta dosť zaujímavá, ostrov, čo som tak navnímal, sa mi dosť ľúbi. Niekde bol trochu bordel, ale inak to bolo akože dosť v pohode. Sú tu fakt pekné výhľady. Ja už som teraz videl aj odtiaľ to more, fakt sa na to mega teším. Takže ľudia, už sme práve zaparkovali. Tu sú také prvé výhľady, tam už začínajú nejaké útesy a poďme na to. Sme teraz úplne tak na random našli, že toto. Čo ti dáva? Ty vole, čak ja tam aj padnem. Ty kokos. Dámy a páni, nechcem nič zároveň, lebo čus, ľudia. Ty kokos. Dámy a páni, look at this. Vyzerá to už teraz mega dobre. Tak tu je ďalšia taká nejaká vyhliadka a vyzerá to zase brutálne. Tam je Cape Drastis, neviem či to čítam dobre, ale to je úplne jedno, pretože vyzerá to fakt dobre. Voda je mega pekná. A jak je to tie kamene tak poobmývané, vyzerá to fakt dobre, mega sa mi to ľúbi. Tam je nejaký výhľad, alebo ja neviem čo to je a idem tam. Ak ste ešte nedali odber so slnčekom a like, tak určite teraz dajte. Ja, teraz som na kraji
Dubaji, za mnou si a vyzerá to mega dobre a tam je ešte nejaká cesta, takže pôjdeme ešte ďalej, takže ešte to možno, že to nie je to najlepšie, čo tu ešte akože výhľad je. Takže ľudia, teraz ideme cez takúto húštinu a čakám, keď na mňa vyskočí tarantula alebo nejaký had a môžeme ísť buď taďal alebo taďal, čo by som asi taďal. Takto to tu vyzerá. Je tu nejaký takýto stan, neviem čo to je, ale vôbec netuším, či ideme dobre alebo zle, ale vidím tu nejakú cestu, treba ísť za ňou. Ale každopádne si myslím, že keď to tu je takto zarastené, tak asi veľa ľudí sem nechodí, takže uvidíte minimálne niečo, čo ste ešte nikdy nevideli. Takže nás tu vlastne leze, neviem čo to je, možno to nie je had, alebo hady, čo mám rád. Tak toto už vyzerá akože brutálne exoticky, brutálne všetko. Takto tu lezeme cez húštinu, úplne to cítim, všetky tie pavučiny, ale myslím si, že tá cesta bude stať za to. Už akože teraz, skúpnite, čo tu je. Mám pocit, že už sme tu. Dámy a páni, mám pocit, že sme tu, pretože tam je cesta na ten najkrajší výhľad v mojom živote asi, čo som kedy videl. Poďme hore. Wow, dámy a páni, we are here. Takže ľudia, teraz smerujeme na pláž Porto Timoni. Takže ľudia, pešne sme zaparkovali a ideme teraz cez nejaké mestečko na tú pláž Porto Timoni. V takomto mestečku sa nachádzame. Akože cesta je dosť síce kamenná, asi bude aj dlhá, keďže nevidím vôbec, že bude tá pláž. Ale tie výhľady zatiaľ sú tu dobré, len ono, tie výhľady si moc neužijete, keďže všade máte kamene a musíte pozerať, aby ste sa tu nestrpali vo vode. Tak už sme tu ľudia. Pláž Porto Timoni. Sme skoro na pláži. Uvidíme, ak bude studená alebo teplá voda, keďže to je trošku ďalej, jak tam sme boli minulé. Na to, že nejsme v sezóne, tak je tu dosť ľudí aj tak, si myslím. Dámy a páni, vítajte na pláži Porto Timoni. Dámy a páni, teraz sa nachádzame vo vode takto. Takže ak mi teraz spadne mobil, tak si rozbijem mobil. Ale pozrite, jak vyzerá tá pláž. Je to tak nádherná pláž. Ľudia, teraz jak tu sedím, tak som si všimol, že včera, keď sme boli, tak som trošku červený. Aj akože vo vode som si to všimol, že mám trochu červené ruky a že mám trochu červený chrbát a zobrali som si krém, no. Myslel som, že to bude menšie to slnko, alebo jak to nazvať, že nebude treba krém. Takže ľudia, ideme z tejto pláže, ideme takto sem a tu je ďalšia pláž. Pozrite na to. Tam je jedna pláž, idem sem a to je druhá pláž. Cesta späť je o mnoho náročnejšia, takže dá sa to zvládnuť. Nebudem klamať, som docela zadýchaný. Teraz sme tu. Čakáme teraz na kapučínko na pláži. Fakt sme našli dobrú akože takú nejakú kaverň alebo bar. Kapučínko vyzerá mega dobre na pláži. Sme rýchlo našli takýto viewpoint a zaparkovali sme a vyzerá to takto. Very nice. To je ostrov, takto. Toto tu je more. Vidíte ostrov a vlastne takto vidíme na celý ostrov proste. Vidíme vlastne na celú severnú stranu ostrova. Takže
Takže ľudia, akurát sme zastavili v nejakej úplne randomnej dedine, fakt neviem vôbec, jak sa volá, absolútne netuším. A ideme sa tu nájsť, je tu taká pekná reštaurácia, môžete vidieť. Boli sme hladní, tak ideme sa nájsť, dali sme si nejaký mix grill pre 2 osoby, neviem vôbec čo to je. A mohlo by to byť dobré, tuším stalo 25 € myslím, nie som si teraz istý. Tam je nejaká pláž, škoda, že tam nedovidím počkať. Ale čo? Takže ľudia, našiel som, že skratku, skončili sme u niekoho v záhrade. Tu sa zrútila cesta. Jedna kameňov. Ľudia, teraz sme v hlavnom meste Korfu. Ideme na nejaký chrám, alebo čo to je. Na tomto papieri proste píše, že ten Fortress je zavretý kvôli natáčaniu nejakému filmu alebo niečo iného. Takže teraz sme chceli ísť do toho Old Fortress, do ten chrám a je to zatvorené, lebo sa tam natáča nejaký film alebo niečo tam asi natáča. Tak tuto sme nemohli ísť síce, lebo sa tam natáča ten film nejaký, ale nevadí. Nakoniec som to videl, ale aj keď nie úplne zblízka, ale bolo to teda vidno. Kvôli filmu to bolo teda zavreté, no. Toto stálo 5 € a toto 7,60, je to fakt masívne. Takže sa myslím, že sa tu docela najmem. Dúfam, že teraz, že to zjem. Toto bola proste pirátska loď. Tak akurát sme doleteli a dúfame, že stihneme bus a potom vlak, takže držte nám palce.